Počúvajte podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojimi hostiami sú sociológ Michal Vašečka. Ahoj. Ahoj. A novinár českého NK Filip Titlbach. Ahoj. Ahoj, Moniko. V Českej republike boli pred týždňom krajské voľby a celkom jednoznačne ich vyhral Andrej Babiš a jeho hnutie Áno. A to napriek tomu, aké všetky škandály má Babiš za sebou. Filip, vysvetlí nám to, ako je to možné. Že znovu vyhrál, že znova zvítězil, mimochodem zvítězí znova i podle mě v těch sněmovních volbách, které budou za rok. No, myslím si, že to je kombinace mnoha důvodů. Jeden z těch důvodů je samozřejmě to, že seděl v opozici. Být v opozici je velmi komfortní, být v opozici a nadávat na vládu ti prostě nažene politický body. Myslím, že toho využívá každá opozice a že to je jako férová hra. Potom samozřejmě to, že ta vláda v lecčems není úplně oblíbená, vlastně je extrémně neoblíbená, když to neřeknu diplomaticky. Je to vláda, která nedoručila svoje sliby, které lidi očekávali, jako byly velké ekonomické změny, jako byla digitalizace, teď já si nemůžu vzpomenout stavebního řízení, což vedlo v odchod Pirátů, tomu se ještě asi můžeme dostat, protože nejprv to vedlo v rezignaci předsedy Pirátů Ivana Bartoše, pak skončil jako ministr, nakonec odešli úplně všichni Piráti. A taky to byla komunikace, prostě se vykašlali na to, aby přesvědčili voliče, tím míním vládní strany, aby prostě k těm volbám přišli. Měli jsme třetinovou volební účast, což je tak víceméně běžné na krajské a senátní volby u nás, ale 4 roky zpátky jsme se blížili někde ke 40%, v některých krajích tady jsme nepřesáhli, myslím, ani 35, dohromady 32,9 tuším průměrně, takže nezmobilizovali svoje voliče a Andrej Babiš z pozice opozičního politika a z pozice politika, který stál proti nepopulární vládě, prostě naprosto jednoznačně a naprosto logicky přemaloval naší republiku na modro a tím nemyslím modrou ODS u nás. Je to barva často a to je jiný odstín modré. Dá sa to trochu porovnať s návratom Roberta Fica, u ktorého sme si, Michal, mysleli, že politicky sa už po vražde Jana Kuciaka nepozviecha, alebo sú si Fico a Babiš menej podobní, ako by sa nám mohlo zdať? To je podobnosť, ktorú mnohí prinášajú. Ja sa s ňou nikdy neviem nejak úplne stotožniť, lebo vždy tam nájdete podobnosti toho typu, že aj Robert Fico, aj Andrej Babiš sú ochotní zmeniť rétoriku, pritvrdiť, urobiť obrat. Áno, Andrej Babiš už bol úplne všetkým od socialistu cez liberála až po nejakého spolupracovníka konzervatívnych síl. Teď sme národní konzervatívci. Teraz národný konzervatívci. Áno, čiže v tomto zmysle je to podobné. Jednoducho obidvaja sú to technici moci, ale stále tam cítim rozdiel. Andrej Babiš jednoducho chce udržať moc, aby bola stabilita, a keď je stabilita, ide dobre biznis. Toto v prípade Roberta Fica ako neplatí. To tam samozrejme je tiež, ale najdôležitejšie je mať moc, mať absolútnu moc a bez akýchkoľvek limitov, to znamená podriadiť si inštitúcie právneho štátu. Toto Andrej Babiš v Českej republike nerobí a na mnohé inštitúcie si netrúfol zatiaľ zaútočiť dokonca ani verbálne. Čiže si myslíš, že je menej nebezpečný ako Fico? No v tomto zmysle rozhodne. Ja sa nestotožňujem proste s tou tézou, že Andrej Babiš je zásadným ohrozením pre demokraciu v Českej republike. Problém je iný, že on tým, ako má veľa percent, tak ako hegemon ovládne ten priestor a podľa mojej mienky je schopný donútiť ku kompromisom rôzne politické strany, napríklad ODS-ku, s ktorou si myslím, že vytvorí koalíciu v konečnom dôsledku a vlastne v tomto zmysle zmení charakter tej politickej scény, vychýli ju niekam, odkiaľ sa ona bude dlho sa snažiť vrátiť do tej rovnovážnej polohy, ale že by to bolo ohrozenie demokratických inštitúcií, nie, tak to nevidím. Filip, súhlasíš, že Babiš nie je také ohrozenie demokracie ako Fico? Souhlasím s výsledkem tohohle přemýšlení, ale já bych k němu různými niancemi jako asi došel jinak. Já si myslím, že
Robert Fico a Andrej Babiš jsou naprosto neporovnatelní. Já chápu, že můžou vzbuzovat dojem, že jsou to podobné postavy, které mají stejný důvod, proč se držet u moci. Já myslím, že tam je úplně jiný důvod. Robert Fico, jak jste řekl, Robert Fico je technokrat moci, Robert Fico touží po moci, Robert Fico chce moc, jak to vnímám já. Andrej Babiš úplně ne. Andrej Babiš, co je dobrý pro Agrofert, to je dobrý pro Česko. Andrejovi Babišovi jde o to, aby jeho firmy ekonomicky prosperovaly. Jakýkoliv zákon pomůže tomu, aby prosperovaly firmy Andreje Babiše, proto Andrej Babiš bude hlasovat. To Andrej Babiš bude prosazovat. Bude ve své nové koalici, která nejspíš přijde, bude nutit svoje koaliční partnery, aby se dali tímhle směrem. Andrej Babiš, kdyby toužil pomoci, tak mermomocí jako Robert Fico, tak udělá mnohem horší věci při svých minulých vládách, ale on to neudělal. On nezničil demokratický systém. On oslabil některé instituce, on se snažil někde občas někoho dosadit, ale zase pro své biznisové zájmy. Jo? Nebo proto, aby z různé lidi se snažil ovlivňovat, aby on nebyl například stíhaný a tak dále. Jo? Jako šlo mu o vlastní krk. Tohle je Andrej Babiš, podle mě. Andrej Babiš není člověk, který by mermomocí šel pomoci. No však presne to je o tom, že Andrej Babiš sa snaží teoreticky ovplyvniť činnosť niektorých inštitúcií právneho štátu. A to by nemal, mimochodom. Lenže my máme na Slovensku príbeh iný. Tie inštitúcie sú proste ovládnuté skupinou, ktorá vlastne ani nemá chuť rozvíjať ten právny štát, ovládne to len preto, aby seba samých bránili. No a častokrát tie inštitúcie sú vysterilizované. No, v tomto zmysle Andrej Babiš mohol mať snahu takzvané kecať do toho, ako bude fungovať státne zastupiteľství v Praze, ale nemal ani schopnosť mimochodom, ale ani cieľ naprosto to ovládnuť, vymeniť tých ľudí. A ono to súvisí aj s tým, že akými ľuďmi sa obklopíte. Ja to teraz možno niekoho, kto to bude sledovať z Českej republiky, tak nahnevám, ale ja teda, keď sa pozriem na pani Schillerovú alebo pána Havlíčka, tak mne nemusia byť ako tí najsympatickejší ľudia na svete, ale ja v nich nevidím tých ľudí, ktorými sa obklopil Robert Fico, ktorých cieľom bolo naprosto rozbiť právny štát svojimi veľmi, veľmi krutými, nemilosrdnými útokmi. Títo ľudia proste iba sa snažia pripomienkovať, že a častokrát, keď vidím toho Havlíčka, tak si hovorím, že ten je všade, to ja neviem, ako to vôbec stíha. Áno, ale oni nemajú v sebe to, čo ja by som v angličtine nazval killer instinct. Ale čím to je tá korupcia v tej Českej republike? Nebola taká rozsiahla ten mafiánsky systém, alebo sa ju len nepodarilo tak ukázať verejnosti, vyšetriť, pretože sa tam nestala vražda, tým pádom sa zrazu neobjavili na stole také zásadné dôkazy? My nemáme ideální systém, dokonalý systém, který by dokázal všechny nečistoty prostě té země odkrýt a jako řádně vyřešit, určitě ne. Na druhou stranu asi v porovnání se Slovenskem naše instituce v lecčem jsou stabilnější. Já si to představuji jako velké železné kolo, které se jako těžko vychýlí. Jo? Jako pokud Andrej Babiš bude chtít vychýlit tohle obrovský kolo tady těch jako robustních institucí, tak bude muset udělat mnohem víc, než dělá Robert Fico. A je to ale i nastavení, je to i systémem, právním systémem a demokratickým systémem. Třeba máme dvoukomorový parlamentní systém, máme Senát. Já si myslím, že Senát nám taky zachraňuje zadek, když to řeknu naprosto laicky. Vy Senát nemáte a myslím, že na to doplácíte. Jo? I od lidí, kteří právě mermomocí touží po té moci, zaznívají takové zmínky, jako měli bychom zrušit Senát, teď je to hodně peněz. Slovensko taky nemá, jsme příliš malá země na to, abychom měli dvoukomorový systém a tak dále. Snaží se vykolejit ten demokratický systém, který máme. Dokonce myslím, že Andrej Babiš to nějak jako zmiňoval, že by to mohla být o tom jako taková nějaká debata, ale nevěřím tomu, že by to Andrej Babiš udělal. Prostě tomu nevěřím. Jenom jsem chtěl, jestli můžu ještě reagovat na ty lidi, kterýma se obklopuje, Schillerová, Havlíček, jasně, to jsou dva naprosto jako viditelní lidé v poslední době. Andrej Babiš už je taky unavený. Jo? A je to vidět na jeho vystupování, on potřebuje lidi, kteří budou za něj chodit do těch debat, on potřebuje lidi, kteří budou dělat kampaň. Karel Havlíček zvládl skvělou kampaň ve středních Čechách a on si udržuje lidi, kteří vlastně trochu touží po té moci, nejsou ale dostatečně, a teď já nechci lidsky je
Já nechci být nefér, ale Schillerová ani Havlíček neukradnou naší zemi. No, nemají na to kapacitu. Presne tam som chcel do toho vstúpiť, že je rozdiel medzi krajinou, kde je korupcia a netreba si predtým zakrývať zrak a krajinou, ktorá bola unesená. Hej, to sú dve veľmi rozdielne krajiny. Mimochodom, objem tých peňazí, ktoré sa dá ukradnúť, je aj v Českej republike teda ako nebývalý. Ja keď si spomeniem na 90. roky, tak to som si hovoril, že fúha, že tu my rozprávame o rozkrádaní štátu na Slovensku, ale také kauzy, ako bolo IPB, Nomura, no tak to boli príbehy, kde sa stratili rádovo násobky toho, čo bolo na Slovensku. Ale znovu, to bola chyba systému, ktorá v tom čase ešte vlastne tie krajiny boli porovnateľné. Áno, proste ten Klondike, ktorý prišiel v 90-kách, fungoval veľmi podobne. Lenže potom sa tá korupcia vlastne na Slovensku začala systematizovať a ten štát vlastne niekto tým ľuďom zobral z podzadku, kým v Českej republike sa to predsa len podarilo napriek všetkému uchrániť a dnes teda úprimne povedané, keď porovnám ústavný súd, najvyšší súd, státní zastupitelství s tým, čo je na Slovensku, to sú dva veľmi rozdielne príbehy. A víc, Havlíček, Schillerová to nejsou ideologové. Oni opravdu v krvi nemají nějakou ideologii. Schillerová je úřednice, která to prostě udělá. Havlíček je člověk, který bude makat od 6 od rána do 5 do rána dalšího dne. Udržuje mezi nimi žádlivost, aby se snažili, aby šli na výkon. Dá do toho ještě Jermanovou občas, takže tam všichni žádlí mezi sebou, snaží se lézt Babišovi do zadku, jak nejvíc můžou a umí, aby potom dostali to ministerstvo, o kterém touží strašně a byli zase známí. To je všechno, proto je Schillerová na TikToku. Ona chce být nejlepší v tom týmu. Havlíček chce být taky nejlepší v tom týmu. Jermanová, jak by sme. Slovenský minister zahraničných vecí Juraj Blanár sa tento týždeň v Amerike stretol s ruským ministrom Sergejom Lavrovom. Podali si ruku, ministerstvo o tom informovalo na sociálnych sieťach. Ako je na tom Babiš s postojom k vojne proti Ukrajine? Podal by si ruku s Lavrovom, keby bol vo vláde? Michal Vašečka to řekl úplně skvěle. Babiš on nemá hodnoty, on není nasměrovaný nalevo, napravo, mezi konzervativce, mezi liberály, ty jako nevíš. Jo? A já pokud mám být férovej, musím odpovědět, hele, já nevím. Umím si představit několik situací. On to podle mě neudělá sám od sebe. Nikdy si myslím, že nepůjde z vlastní iniciativy za Lavrovem, aby mu podal ruku. To si myslím, že není Andrej Babiš. Myslím si, že Andrej Babiš si dokáže podat ruku s Lavrovem. A to bude dobré pre Agrofert. Buď to bude dobrý ano, ale to, jako, ty se mu směješ, ale to není daleko od pravdy. Jo? A to může být, to může být ta motivace a jako nesmějme se tomu. A nebo že o tom prostě bude vědět ta struktura, ve které se to odehrává. To znamená OSN, pokud se setkají na půdě nějakého jednání Organizace spojených národů, tak OSN o tom určitě bude vědět. Nebo určitě se setká předtím s Babišem, než si půjde dát ruku s tím Lavrovem. To je situace, za který já si umím představit, že Babiš tomu Lavrovovi tu ruku podá. Prečo to Blanár Michal robí? Nie je to pre Slovensko vlastne obrovská hanba? No tak je to ničenie tej zahraničnej politiky, to vlastne ktorú sme mali. Všetci diplomati to tak komentovali, že vlastne zrujnoval úplne zahraničnú politiku. Áno, ale zároveň platí, a teraz toto platí, ale tiež treba povedať, že toto je pozícia, ktorú Slovensko 30 rokov rozvíjalo. Buďme kamaráti so všetkými, aj s Washingtonom, aj s Moskvou, aj s Bruselom, aj s Berlínom. My sme boli presne tá krajina, ktorá dlho mala rovnako dobré vzťahy aj so Zágrebom, aj s Belehradom v minulosti. To sa naozaj nedarilo každému. Len problém je ten, že ľudia, ktorí sú teraz pri moci, si niektorí neuvedomujú, že už nie sme v tom slnečnom počasí, ktoré medzinárodne tu bolo veľmi, veľmi dlho. A v takej situácii, ktorá je teraz, vojna, alebo teda dokonca vojny, ktoré globálny západ proste bude viesť čoraz častejšie s rôznymi svojimi vyzývateľmi, zrazu bude problém, keď sa krajina vlastne nebude čitateľná, lebo stáva sa v skutočnosti vlastne nečitateľnou pre všetkých a nedôveryhodnou pre všetkých. Ona v skutočnosti nebude dôveryhodná ani pre to Rusko, ani pre tú Čínu, ani pre Indiu a ďalších. No a kto nie je čitateľný pre nikoho, no tak hrá bohužiaľ tú hru sám. Hej? A keď taká krajina ako Slovensko bude hrať tú hru sama, tak je to problém. Ale zároveň dodávam, že nedošli sme ešte tak ďaleko ako susedné Maďarsko, kde Viktor Orbán
doslova blúzni niečo o tom, že Európa končí, tento príbeh je vybavený, no a už treba sa obrátiť smerom na Áziu, kde je budúcnosť. Tak toto sme na celé šťastie teda zatiaľ nepočuli na Slovensku. Ďalšia vec, po ktorej Slovensko musí napríklad aj z Českej republiky vyzerať šialene, je to, čo sa tento týždeň stalo v parlamente, ako sa vlastne vládna koalícia zachovala k LGBT poslankyni Lucii Plavákovej z Progresívneho Slovenska. Andrej Danko ju vykázal z rokovať sály parlamentu, pretože mala na počítači rôzne samolepky, medzi iným aj dúhu. Potom to vlastne zopakoval aj Tibor Gašpar. Nikto z tej vládnej koalície ju nepodržal, ani tí poslanci Hlasu vo finále, pretože tomu Gašparovi sa už nepostavili. A ešte ju aj poslanec Huliak z SNS a z Očovej označil hanlivým výrazom a vraj preňho nie je ani žena. Toto keď si sledoval cez týždeň, tak čo si hovoril? To, čo vždy, pocit naprosto nekonečnej trapnosti, lebo ja sa na tých ľudí ani vlastne už nehnevám, takýchto huliakov rôznych. Mimochodom, ľudia by možno na Slovensku mali začať ešte citlivejšie vnímať to, že tento typ grobiánstva, hulváctva, ktorý v slovenskej politike máme, pochádza väčšinou z jednej časti politického spektra a ba dokonca je typický práve pre tú stranu, z ktorej opäť prišiel. Toto my tu zažívame od roku 1990. SNS. Áno, to je proste stále ten istý príbeh. Vulgarita, taká aj rurálna, mizogínska, vždy orientovaná proti menšinám. Ono sa to iba mení. Raz sú to Rómovia, inokedy Maďari, teraz najnovšie LGBTI ľudia, vždy ženy. To je jedno, v akom je to obale. No a toto tu trvá 35 rokov. No a treba povedať, že áno, potešilo ma, že sa na to zareagovalo trošku viac ako v minulosti, lebo ja nemám veľkú ilúziu, že pred 20 rokmi, keď by sa toto stalo, tak by reakcie neboli žiadne. Teraz už si viacerí uvedomili, že toto je cez čiaru. No ale áno, treba si povedať, takto vyzerá verejná sféra na Slovensku. Je plná hulváctva, grobianstva a tak sme aj vnímaní v zahraničí. Ja iba to hovorím preto, lebo Slováci na to niekedy zabúdajú, že takto nás v zahraničí aj vnímajú. Prečo to ten Hlas podľa teba toleruje? No lebo nemá inú možnosť zatiaľ a samozrejme nevie výjsť z toho tieňa Smeru. Je evidentné, že tam sú ľudia, ktorí by radi robili politiku, ten ficoizmus s ľudskou tvárou, no ale vlastne nevedia si tú platformu nájsť, nevedia si ju zadefinovať, sú v tieni udalosti. Všetko diktuje Robert Fico, no a paradoxne aj SNS tým, že prináša úplne absurdné témy, počínajúc medveďom, vlkmi, čistením dekadentnej kultúry na vkus zástavy a tak ďalej. Proste to je presne ako, že uvidíme nálepku na počítači, tak riešime nálepku namiesto toho, aby sme riešili zdravotníctvo. Nevedia sa z toho vymaniť. Zrejme je to aj príbehom toho, kto sa stal predsedom tej strany. To nie je človek, ktorý by mal za sebou dlhé skúsenosti politické. Čiže Matúša Šuta. Áno, ale to je ich problém a proste ich voľba. Zatiaľ tam nevidím ani náznak samostatnej politiky. Skutočne to, že nejakí traja poslanci Hlasu nehlasovali za odvolanie podpredsedu parlamentu Šimečku z jeho funkcie, to síce môže z mojej strany vyzerať sympaticky, ale to nie je politika, to nie je proste smerovanie. Nie, naozaj tam pri všetkej úcte nevidím žiadne, ani náznaky toho, že by tá politika vyzerala inak ako politika Smeru. Filip, mohlo by sa takéto niečo stať v českom parlamente? Takéto grobianstvo smerom vlastne k poslankyni, že jej poslanec povie, že ju ani nevníma ako ženu? Snad ne. Na druhou stranu jako nedělejme si iluze o české politice a o tom, jak to vypadá v českém parlamentu nebo v české sněmovně. Myslím, že všichni Češi si vzpomenou na větu dostaneš flákanec. Jeden z poslanců se pral u řečnického pultíku, snažil se tam dostat, vypínali to tam, zapínali prostě. Jsou to věci, které se nedějou na denním pořádku, jsou to věci, na které nejsme zvyklí v té české politické realitě, ale říkám snad ne, protože si umím představit, že i u nás se taková věc může stát, protože zvolení lidé za různé strany tam ale jsou. Ale je v českej politike prítomná taká nenávisť k LGBT ľuďom?
Je to takto verbalizované? Víš, my máme za sebou znedávna debatu o tom, jestli se uzákoní manželství pro všechny. Nakonec to dopadlo tak, že máme partnerství místo registrovaného partnerství, některá práva se narovnala, některá ne a tak dále. A u toho byla debata sněmovní. A ta sněmovní debata jako byla nechutná. Jo? Různí poslanci nás... Myslím, že jeden z nich říkal, že hovězí je hovězí, kuřecí je kuřecí. Nějaká poslankyně přirovnávala manželství stejnopohlavní, že příště se někdo bude brát s lustrem a tak dál. Tomio Okamura, ten by radši skočil z okna, než aby se nechal adoptovat 2 muži nebo 2 ženami. Jako nechutný slova tam padaly směrem na kameru. Takže jako nemějte iluze. Zároveň ano, to, co jsem viděl v tom přenosu z Národní rady, jako takhle do extrému dohnanýho něco jsem té české politice asi nezaznamenal, minimálně ne v té poslední době, kromě toho dostaneš flákanec. Ty jsem vydělal dneska můj notebook, já ho mám polepený mnoha samolepkami, je tam i duhová samolepka, která byla problémem pro Andreje Danka a pro pana Huliaka, tuším ještě, že jo, který mluvil o Lucii Plavákové naprosto nechutně, to byla ruská politika, kterou jsem viděl, nebo z mýho pohledu to tak je. A já jsem naposledy tenhle notebook s těma samolepkama měl v prezidentském paláci, tady u vás, když jsem dělal rozhovor se Zuzanou Čaputovou, problém to nebyl v té době. A ja na to isté chcem zareagovať. Ten rozdiel ja vidím teda v 2 rovinách. Prvá je tá, že tých nechutností aj v českej politike je vidieť obrovské množstvo. Rozdiel je v ten, že keď sú tí ľudia pritom prichytení, oni v skutočnosti vedia, že robia nejaký prečin. Veľmi dobře. A keď sú pritom prichytení, tak sa hanbia, snažia sa z toho, ako sa hovorí, vymluviť, áno. V českom parlamente niekto tam hral na gitaru, oslavoval, že? A potom mal teda zatlkal, že teda takto nebolo. A že... Áno, čiže oni vlastne vedia, že porušujú nejaké pravidlá hry a nie sú na to nejaký špeciálne hrdí. Tu máme skupinu ľudí, ona je relatívne malá, treba povedať, že sa aj zmenšuje, čiže ja som pomerne pozitívny v tomto, ale stále tu je, ktorí sú hrdí na tú svoju zaostalosť. Oni obrazne povedané prídu so zahnojenými topánkami a všetkým ešte ukazuje, pozrite sa, aký krásny hnoj máme na topánkach. Pekne smrdíme, vidíte, aký sme úžasní, áno? A sú veľmi hrdí na seba v tej svojej zaostalosti a mizogínstve a vlastne autentickej hlúposti. No ale v prípade LGBTI ten rozdiel medzi Českou republikou a Slovenskou je zásadný. V Českej republike politici vedia, že s tou témou veľké body neurobia. Tá spoločnosť je pomerne otvorená, pomerne tolerantná. Jednoducho z LGBT ľudí sa nevyrobili novodobí Židia, ktorí by mohli zjednocovať, až by som povedal, temné sily na základe jednej agendy. Na Slovensku bohužiaľ to je agenda, ktorá funguje naprosto neomylně. My tam takový lidi a takovýhle spolky teda máme taky, který se snaží šířit tyhle narrativy, ale jsou naštěstí dostatečně marginální nebo dostatečně malé, ačkoliv už se do té státní správy taky se jim podařilo probojovat se, nebo co by asistentky různých poslanců, jsou tam přítomní tihle lidé, kteří se snaží přesně o tohle, ale je to tak malý spolek a ta česká politika se s nimi asi a společnost se s nimi zatím asi dokáže poradit natolik, že prostě nejsou tak hlasití. No. Michal, ale povedal si, že tá skupina pachnúcich ľudí s hnojom na topánkach, že sa zmenšuje. Zmenšuje sa. To, čo je v Českej republike, to znamená povedomie, že isté veci už sú cez čiaru, to vidieť aj na Slovensku. Skutočne, ja musím povedať, že dokonca aj v tej Slovenskej národnej strane tí poslanci v skutočnosti, to je výkvet dezinformačnej scény, to nie sú ani kmeňoví členovia SNS, ktorí častokrát sú starostami, primátormi rôznych miest na Slovensku. Oni by to nerobili práve preto, že oni vedia, že už im to veľmi neprospeje ako ľuďom proste z tej politiky. Ľudia, ktorí sa pohybujú v svete Instagramu a Facebooku, predsa len na to pozerajú trošku inak. Hej? Oni vedia, že oslovujú bubliny, že jednoducho nikdy nepôjdu mimo tých bublín a nebudú medzi nimi úspešní. Neboli sme zvyknutí na to, že by sa vlády Roberta Fica rozpadávali, ale vždycky tá snaha o tú beztrestnosť alebo o to kradnutie držala tých politikov pokope. Keď sleduješ Andreja Danka, to, čo sa deje v parlamente, vlastne aj tú prestrelku s Hlasom, Michal, myslíš si, že táto vláda vydrží?
Nevieme, ale podľa mňa vydrží, pokiaľ si to Robert Fico bude želať. Otázka je, že či v jednej chvíli on sám vlastne nevyužije to blbnutie zo strany Andreja Danka, obrazne povedané, na to, aby sám vyvolal predčasné voľby. To nevieme, ale že by sa teraz po tej konsolidácii by sa mu to asi neoplatilo. No veď práve, že tá konsolidácia bude mať efekt veľmi vážny na ľudí, takže nemyslím si, že sa na tomto rozpadnú. Je ešte veľký priestor, tak ako v minulosti iní, to vôbec teraz nepoukazujem na Roberta Fica, na to, aby sa niekto presvedčil, ten, kto je ešte v opozícii, nakúpiť tie hlasy. Ešte stále je v zálohe nejaká ďalšia strana, s ktorou môžem počítať. To ja si myslím, že vôbec by som neoperoval s tým, že Robertovi Ficovi sa rozpadne vláda. A keby aj náhodou áno, ešte stále má veľmi veľký priestor na to, ako udržiavať pomerne veľmi dlho aj menšinovú vládu. Ty myslíš asi to KDH, tú zálohu. Veľmi otvorene sa už v parlamente hovorí o tom, že Robert Fico dal pokyn vlastne svojim poslancom, aby sa z KDH zbližovali. Aj z KDH sú také neoficiálne správy, že tí poslanci Smeru sú k ním zrazu veľmi slušní, veľmi príjemní, ale teda KDH sa tvári, že nemá záujem o vstup do takejto vlády. Vydržím to? Nevieme, KDH rozhodne bude rozdelenou stranou v tomto. Tam budú ľudia, ktorí to budú odmietať vždy. Budú tam ľudia, ktorí už teraz sú v podstate presvedčení. Je to vidieť z ich reakcií. No a treba si dať pozor na strane KDH, že či Robert Fico iba nerozohráva ďalšiu zo svojich šikovných hier, lebo aj takto sa to dá robiť, aj takto sa dá marginalizovať ten potenciálny súper. Ako sa hovorí, keď je niekto skutočný nepriateľ, treba ho obijať. Tak napríklad to môže, aj takáto stratégia to môže byť. A teraz je otázka, že či ju v KDH čítajú dostatočne. Ako je na tom Fialová vláda? Vydrží, lebo... Dobře načasovaná otázka. Po tých krajských voľbách som premostila, vidíš. Ešte tu máme nejaké mosty v tejto republike, nie všetky museli byť zbúrané. Čiže... Fialová vláda... Čo sa stalo vlastne? Vysvetli. Fialová vláda dostala flákanec, když dostanu toho slova, ve volbách. Asi... Všichni jsme tušili, že to tak dopadne. Možná je ta podpora prostě ještě menší, než jsme jako předpokládali těch vládních stran, ale já už jsem říkal, že ta vláda je extrémně nepopulární. A mapa České republiky, jak jsem říkal, se zabarvila na modro. Andrej Babiš zvítězil. On nemá červenou farbu? Ne, on má takovou modrofialovou, temnější modrou. A z 10 krajů, nevolí se v Praze samozřejmě, takže z těch 13 krajů, to byly myslím jenom 3, kde nezvítězil Andrej Babiš. Petr Fiala přišel pár dní po těch volbách, aby oznámil, že končí Ivan Bartoš z Pirátů, předseda Pirátů, který mimochodem předtím po těch volbách rezignoval, protože výsledek Pirátů byl absolutně, ani snad nebudu mluvit o těch číslech, protože to dostali příšerný výprask, opravdu jako šílený výprask. Ivan Bartoš nedoručil digitalizaci, se nemůžu vzpomenout, SŘD, stavebního řízení, jak používám ty zkratky, tak vždycky, než to potom rozklíčuju, což je ale jako v DNA Pirátů. Prostě Piráti jsou... A to treba doručiť za jedno volebné obdobie, lebo my tu doručujeme digitalizáciu už 20 rokov, nie, Michal? Tak, ale tak toto český divák, český poslucháč nevie, že dá sa minúť miliarda a výsledok je, že sa nezalogujete proste. Na digitalizáciu. U nás se to prostě očekává, jako obrovské očekávání. To je ten rozdiel. Pokud někdo digitalizuje, budou to Piráti. Jo? A Piráti prostě lebo internet je ich morom. V těch sněmovních volbách a voliči Stanu je vykroužkovali, takže prostě zbylo tam strašně málo 4 poslanci. No dobré, ale čo to znamená, tu vládu Fialovú vydrží? No tak je bez Pirátů. Piráti se rozhodli, že odejdou. Myslím, že tam je takové martýrium velké, protože Petr Fiala udělal takový velmi nefialovský krok. Petr Fiala je vnímán za pana profesora, který všechno vyjedná, nikde nekomunikuje
jako předčasně, předběžně. Byl to ten důvod, proč si myslím část lidí volila Petra Fialu a chtěla ho místo Andreje Babiše, který byl velmi jako mikromanažersky chaotický, a Petr Fiala říkal, ne, my to vykomunikujeme, pak před vás přijdeme a řekneme, jaký je rozhodnutí. A najednou jsme v situaci, kdy Petr Fiala se setkal s Ivanem Bartošem v jeden den, tam s ním hovořil o věcech, nechali ještě Ivana Bartoše mluvit, nebo říkat do médií, že teda budou pokračovat s tou digitalizací, že nálada ve vládě je super, když to zkrátím a budu parafrázovat. A o 3 hodiny později jde před kamery Petr Fiala a říká, Ivan Bartoš končí v mé vládě. Ivan Bartoš jde po něm na tiskovou konferenci a říká, to je zrada od Petra Fialy a bude vládnout ANO a ODS a byli na to připravení a tak dále. No a kdo bude vládnout? Ta vláda to podle mýho názoru doklepe. Oni mají většinu i bez Pirátů, to znamená, Piráti odcházejí z vlády, mezi sebou si nějak rozhodí ty ministerstva, pan Kupka dostane digitalizaci, pan Jurečka bude ministr pro místní rozvoj na nějakou dobu, než najdou někoho jiného. A Petr Fiala je podle mě výjimečný v tom, že se mu podařilo sjednotit opoziční síly z doby vlády Andreje Babiše. On opravdu drží slepenec, kde jsou od jako liberálních stran typu Piráti až po konzervativní strany, jako jsou lidovci, celý 3 roky vládu bez toho, aniž by se nahlas hádala. No a môže Fiala urobiť ešte niečo, aby zvrátil ten Babišov očakávaný úspech? Teď mu pomohl. Teď naprosto jistě mu pomohl. Teď, co udělal tímhle razantním krokem, kterým já vlastně vůbec netuším, co si slibuje, když jsem to řešil s politickými jako komentátory, analytik u nás v redakci, tak nikdo vlastně, všem nám chybí nějaký mezikrok, jako čeho tím chtěl docílit přesně Petr Fiala před těmi dalšími sněmovními volbami. Já osobně jsem toho názoru, že on vzal takhle jednu kostku, druhou kostku, takhle dláždí cestu Andreje Babiše k moci, aby to měl ještě jednodušší, než to bude mít. Ja iba doplním Filipa. Ja by som dokonca tvrdil, že už aj ODS-ka to zabalila s tým, že by počítala s tým, že táto vláda je reprodukovateľná. Videli sme to hneď v prvej reakcii na tieto voľby, o ktorých rozprávame v Českej republike, kde človek, ktorého ja stále by som pasoval na človeka, ktorý bude vyjednávať s Babišom, pán Kuba z Českých Budějovic, zaútočil vlastne na centrálu ODS-ky a povedal, že nemyslíte si, že tento úspech tu v Budejovicích je váš úspech. To je môj úspech a môj úspech preto, lebo sme boli milí na voliča ANO. On v podstate rok pred parlamentnými voľbami povedal, ja idem spolupracovať s ANO, len to bolo treba dobre čítať. Ano. A pozor, a taky je dobrý číst to, co říká ANO, protože Andrej Babiš a přesně ty postavičky, které jsou kolem něj, říkají, že no, pan Kuba z ODS, on je takový solitér teda u nás, my ho tak známe, ale pan Kuba, to je moje krev, to je naše krev, jako hnut. To říká Andrej Babiš. Pan Kuba, to je moje krev. A když jde Schillerová nebo Havlíček do České televize na rozhovor do Událostí v prime timeu, kde mají na celý rozhovor 1, 2 minut, tak oni opravdu dají těch 30-40 sekund tomu, aby řekli, že pan Kuba, že toho respektujeme. Na konci týždňa sa v parlamente začala rozpráva o tom konsolidačnom balíku, ktorý sme už spomínali. Bude to obrovské zvyšovanie daní, všetko vlastne bude drahšie, ale parlament ešte skrátil rokovanie o skrátenom legislatívnom konaní. Toto vlastne čo je, že už ani v takejto veci nemôže prebehnúť základná diskusia? Ja som úplne pohoršený, je to úplne škandalózne, pretože tá konsolidácia je pomerne zložitá vec. Neprebehla žiadna závažnejšia odborná diskusia. To nie je tak, že tu by niekoľko týždňov, a ten priestor na to bol, však konec koncov od parlamentných volieb ubehlo teda s prepáčením už rok. Tu nebola nejaká diskusia ľudí zo Slovenskej akadémie vied, ekonómov z jednotlivých politických strán a tak ďalej, ľudí, ktorí pracujú možno aj pre niektoré medzinárodné organizácie. Tu zrazu sa niečo položilo na stôl. Na druhý deň to neplatí. Na druhý deň to mimochodom presne sa tu šibrinkuje, DPH dáme 23, aha, nie 23, dáme 5. Tak počkať, tak 5 a 23 to je celkom slušný rozdiel. Ja si viem predstaviť, že v debate sa v štandardnej krajine povie 23 je moc, dáme 21, dáme 20, hej? Ale tu proste lietajú čísla, ako si kto zmyslí. No a znovu, ja nie som ekonóm, ale mnohí ekonómovia zrazu prehovorili, lebo nemali možnosť doteraz, a hovoria veci, ktoré my neekonómovia nemusíme citlivo vnímať a ten bežný človek predsa nevníma v tej svojej každodennosti. A to, že pozor, tu sa ide zvyšovať daňové zaťaženie, ale nerobia sa žiadne reformy.
častokrát takýto konsolidačný krok by mal byť vystúžený nejakými reformami. Ešte idú vybrať miliardu navyše, ani neviem. Presne tak. Čiže vlastne, no dobre, čiže sa teraz zdražie, mimochodom to ani nevyrieši plnohodnotne ten problém, ktorý slovenská ekonomika má. Čiže všetci vlastne hovoria, že je to dobré, že sa to robí, ale vôbec to nebude stačiť, čiže sa bude musieť v tom pokračovať. No nie, tak ako to urobí zodpovedný ekonom? Áno, nevyhnutne musíme uťahovať opasky, ale zároveň platí, že robíme také opatrenia, aby už za 2-3 roky sa situácia obrátila a my sme začali nielen rásť, lebo však Slovensko aj teraz rastie, ale nezvyšovali sme si ten deficit a tak ďalej. Nič z tohto nebolo. No čiže dobre, položilo sa niečo na stôl. Už je to aj schválené v prvom čítaní. Áno, ide sa ďalej. Vlastne nikto nemal možnosť do toho veľmi prehovoriť, takže to, čo ja teraz hovorím, že sa ozvali ekonómovia, tak každý sa ozval v nejakom, by som povedal, denníku, áno, niekde na portáli, niekto dokonca na Facebooku. Tí ľudia tomu pomerne rozumejú mnohí, každý samozrejme iným spôsobom. No len to už malo dávno prebiehať. Hej. Toto sa tu malo o konsolidácii baviť celé mesiace. A mimochodom nie celé mesiace, ale celé roky. Veď už v rokoch 2019, 2020 sa tu hovorilo, ja si pamätám, keď to prvýkrát jeden ekonom povedal, že práve nastupujeme na grécku cestu. Všetci, že no tak ale to teda ako hodne prehnal to, fúha, tak to je veľmi odvážne. No nie, ale toto tu zaznelo pred 4 rokmi. A my sme vedeli, že tie čísla sa každým rokom zhoršujú a teraz zrazu bum, je tu nejaký konsolidačný balík, ktorý je nevydiskutovaný a vlastne pláva na vode, lebo vlastne iba zvyšuje dane. Filip, máme tu takú pravidelnú rubriku, že čo pozitívne si tento týždeň zažil. To je dobrá rubrika po té diskuzi. Já jsem podle mě velmi pozitivní věc zažil včera tady v Bratislavě, kdy jsme měli diskuzi na lodi Pink Whale, kde představil Marek Hudec svoji knížku Spúšť, která, ano, se bude zdát, že to není úplně optimistický a pozitivní, ale která rekonstruuje vraždu před barem Tepláreň, kde zemřel Juraj Matúš. A vlastně ten člověk udělal práci za jiný lidi. Myslím si, že ten symbol má právě nést ta vláda tím způsobem, že prostě zlepšuje podmínky LGBTQ lidem a všem menšinám v téhle společnosti. A vzniká to od spoda, vzniká to ze spoda, vzniká to pomocí knížek, vzniká to pomocí diskuzí a já ty lidi tady vnímám, cítím, jsem s nimi v kontaktu a je ohromně optimistický, že ty lidi mají sílu v tomhle pokračovat i přes tragédii, kterou si všichni niterně vlastně kolektivně prožili. A pak jsem zaznamenal ještě jednu takovou optimistickou věc, jsem se tam bavil s tím organizátorem, s tím šéfem té lodi, jsem si všiml, že tam je slovenská vlajka, obrovská, trochu jako ironizující na té lodi a pak je tam, protože jsem viděl, že tady v Bratislavě jsou všude slovenské vlajky v poslední době, jsem tady neviděl tolik vlajek, když jsem tady byl minule, a tak je tam duhová vlajka. A on mi říkal, tý slovenský, to tady nikdo nestrhne a ta duhová vlajka z té lodi zmizela 8krát. Jednou jí sebral vítr a 7krát se objevila buď roztrhaná nebo zavázaná na našich vratech. A on mi říkal, my těch vlajek duhových ještě máme dost, takže až ji zase příště strhnou, tak ji tam dáme zpátky nahoru. Tahle ta síla a vlastně láska, já nechci být patetický, ale vlastně jako láska, která v těch lidech je, a odhodlanost, kterou mají v krvi, je nesmírně pozitivní a nesmírně jako optimistická zpráva, kterou si odsud odnáším. Michal, pre teba ťažká disciplína? Hneď poviem, a iba doplním Filipa, no Filip, ale to ste ešte nevideli slovenskú televíziu, kde si púšťame vždy o polnoci hymnu. Je to taká povinná jazda. A ja sa z toho smejem, lebo to iba doplňam k tým všade prítomným zástavám, lebo niektorí tu nepochopili, že keď je niečoho moc, tak je toho moc a že to v skutočnosti je kontraproduktívne. Ešte chvíľu a niektorí Slováci, ktorí boli so svojou hymnou úplne v pohode a ju mali radi, tak začnú byť na ňu alergickí. Každá písnička sa ohraje jednou. Presne tak. Čiže ale dobre, pustíme si čas. To je ich problém. No, pozitívne?
Keďže československé vzťahy nezažívajú to najkrajšie obdobie, by som povedal, v našej histórii posledne asi boli také naštrbené niekedy v tých rokoch 91-92. Ale pozor, politické vztahy, ne spoločenské. No áno, ale politické, ale samozrejme ono sa to nejakým spôsobom prejavuje. Zase, Filip, úprimne, ja som v Prahe zaregistroval, ako mnohí ľudia proste povedali, že už máme tých Slovákov plné zuby a teraz nemysleli na tých, ktorí žijú v Prahe, ale mysleli práve Roberta Fica a to, že ako vlastne to Slovensko vyzerá, pretože sú to ľudia, ktorí sa jednoducho boja, že sa to prevalí do Českej republiky a začínajú byť na to citliví. No a v tejto situácii, teraz to pozitívne, v tejto situácii dvaja prezidenti, Peter Pellegrini a Peter Pavel, sú uprostred Ajovy práve v týchto chvíľach, uprostred rurálneho územia, plného kukurice a pšenice a stoja pri veľkom múzeu kukurice, ktorú tam založili Česi a Slováci spoločne. To je taký veľký falusoidný tvar, 20-metrový, tam uprostred tej planiny stojí. No a oni tam teraz vlastne oslavujú československú vzájomnosť. To je dobrá správa. Ďakujem ti veľmi pekne aj za túto správu, aj že ste prišli. To bol Filip Titlbach. Ďakujem, majte sa hezky. A Michal Vašečka. Ďakujem pekne. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.